cieľ sa splnil a tá medaila je najcennejšia. Získala ju Ema Zapletalová, behla na 400 metrov prechádzok. A ako býva tradíciou, na Slovenskom atletickom zväze vedenie slovenskej atletiky na čele s prezidentom Petrom Korčokom odozdá úspešnej prekážkárke také drobné darčekové poďakovanie. Nech sa páči. Poprosím Petra Korčoka aj pár slov. Pre slovenskú atletiku aj pre slovenský šport je to nemerne cenný úspech, takže ďakujem veľmi pekne, Emka, za fantastické pocity, ktoré sme zažívali pri tvojom víťazstve na majstrovstve Európy a dúfame, že sa ti bude dariť aj naďalej. Tak gratulujem. Takisto tu máme šéfa Národného športového centra v Bratislave, pána Vladimíra Balúšku, ktorého je Ema Zapletalová členkou a získala takisto pre NFC veľmi významný úspech, takže pán Balúšku, nech sa páči tiež pár slov k tomu úspechu Emimu, ktorý by ste povedali. Takže my gratulujeme aj pánovi trénerovi, je to obrovský úspech aj pre Národné športové centrum. Robíte nám obrovskú radosť a sme na vás spoločne hrdí a tešíme sa s vami, takže gratulujem vám k tomto veľkému úspechu. Všetko dobré. Gratulujem. Poď, odfotíme sa spolu všetci. Poď aj ty, Peťo. Tak, pri baneri, áno. Pri baneri, asi. Vieš čo, môžeme ísť odtiaľto, poďme. Poďme odtiaľto, aby sme neboli. To si polož. Ja si vyrachne. Ty si môžeš nechať ruke. Poďme sa sem takto postaviť. My to chcem. A Peťo, tam Babuška. Máte nás všetky? Čo som pozadie? No, som to tam. Áno, medaila, keby bola v jednej ruke. Dobre, ďakujeme. Ďakujem. Nech sa páči, môžem. Ďakujem. Teraz prejdeme na druhú časť tlačovej besedy. Na šampionáte dopadla výprava celkom solidne, obsadila v medailovej bilancii 17. miesto s jednou zlatou medailou. Spomedzi 50 krajín, čiže skončila zhruba v prvej tretine, čiže celkom solidný výsledok. Okrem zlatej medaily Zapletalovej tu vítam aj Maťa Balucha, ktorý bol vlastne druhým finalistom spomedzi slovenských atletov. Milo prekvapil sám seba, ako tvrdil, a aj asi aj nás všetkých a skončil na 7. mieste v tej istej disciplíne ako Ema na 400 metrov prekážok. A tretie najlepšie slovenské umiestnenie mala Gabika Gajenová, ktorá bola 9. na 800. Veľmi maličko jej chýbalo do finále, škoda, mohla tam možno bojovať dokonca o medailu, bolo to tak na hrane, že mohla byť 3., 4., 5., ale mala smolu. Takže výprava dopadla celkom dobre. Poprosím Martina Pupiša, šéf trénera SAS, o zhodnotenie vystúpenia slovenskej výpravy. Ďakujem. Teda výprava dopadla tak, ako sme si v podstate naplánovali. Ten plán bolo získať jednu medailu, jedno finálové umiestnenie, teda tie cele boli reálne. Samozrejme, tak ako bolo spomenuté, tak v prípade Gabiky Gajanovej sme tiež mysleli na to, že by mala zabojovať o finále, ale teda ten výsledok zodpovedá realite, na ktorú slovenská atletika má. Pozitívum je, teda, že po tomto šampionáte máme dvoch rekordérov šampionátu, teda pre krajinu, ktorá nie je vnímaná vo svete atletiky a v Európe ako nejaká silná atletická, tak máme dvoch dokonca šprinterských disciplínach, teda Jano Volko a Ema na 400 metrov cez prekážky, teda to sú naozaj veľké veci. Ten jej úspech vnímali všetky krajiny intenzívne, pretože naozaj tú konkurenciu rozbila. Ďalšia taká dôležitá vec je, že okrem teda toho Eminého výsledku sa nám podarilo dosiahnuť slovenský rekord v štafete na 4x400 metrov žien, pôvodne aj na 4x400 metrov mužov, kde bohužiaľ boli teda chalani diskvalifikovaní, ale celkovo, ako som už spomínal aj v inom rozhovore, pre našu atletiku sú dôležité aj miesta niekde okolo 10., 15. miesta, pretože naozaj z hľadiska tej perspektívy tí pretekári ešte majú tendencie sa zlepšovať, teda okrem týchto výnimočných výsledkov, ktoré dosiahli Ema a Maťo, tak je tam niekoľko reprezentantov, ktorí majú šancu napredovať a minimálne Gabika Gajanová, ktorá pôjde
už v piatok cestuje na Olympiádu. Je jedna z tých adeptiek, ktorá by mohla potešiť slovenskú atletiku okrem nich ešte tiež do budúcna. Ďakujem pekne. Tak hlavnou postavou šampionátu slovenskej výpravy Vladimíra Zapletalová, víťazka behu 400 metrov prekážok v slovenskom rekorde, v rekorde šampionátu. Dalo by sa asi skratke povedať, kde Veni Vidi Vici prišla, videla, zvíťazila. Celá tá cesta bola pomerne jednoduchá, rozbeh semifinála, veľmi hladko, v tom finále na tom troška si aj viac zabrala. Takže aká bola tá cesta za tým zlatom, ako ste ju vnímali vy? Tak ak teda začnem tými rozbehmi, tak teda rozbehy vyšli podľa toho, ako sme si s trénerom stanovili, že som bežala do 6. prekážky svoj beh a následne som to pustila a nechala nohy ísť už len v takom dobehnutí, aby som pošetila čo najviac sil a to sa podarilo. Následne na druhý deň semifinále sme si stanovili s trénerom bežať po 8. prekážku svoj beh naplno a potom to pustiť, čo taktiež vyšlo a síce v závere som nezvonila tak, ako som mala v pláne, lebo keď som sa obzrela, tak som videla už vedľa mňa superky, že ma sťahujú, takže som trochu ešte zabrala, alebo trochu som nepustila som to tak, jak som mala v úmysle, ale taktiež teda to vyšlo a postupila som priamo do toho finále a v tom finále najprv som bola rozvička trochu nervózna z toho, že som líderka a že idem bojovať o medaile, ale potom som to zobrala z tej druhej strany, že som sa sústredila na svoj beh, na tie sa prekážok, ktoré mám pred sebou a ako ich mám zvládnuť. A vlastne tým som sa potom upokojila, nemyslela som na to, že idem bojovať o medaile, ale o to, že ako zbehnúť a to mi pomohlo a tým pádom som sa dobre nastavila na ten beh. Ja som si priznám sa verila, že na to mám, že môžem zvíťaziť, ale vedela som, že to bude náročné a počas behu sa mi veľmi dobre bežalo. Nevnímala som superky, išla som si svoj beh až do konca a vyšlo mi všetky 10 prekážok, čo som bola veľmi rada, pretože sa mi to vlastne stalo prvýkrát, že som všetky 10 prekážok zbehla bez nejakej výraznej chyby a za to som bola veľmi rada. Ďakujem pekne. Ako prežíval finálový beh Peter Žňava po pretekoch mi povedal, že asi bude musieť veľmi dlho sledovať to video a hľadať, že kde vôbec urobila chybu, ak vôbec nejakú jemka urobila. Naozaj to bol taký dokonalý beh, Peter? Ja som si toto video už párkrát pozrel. Nejaké chybičky som našiel aj ja. Zo pár prekážok tam bolo mierne podbehnutých, ale poradila si aj s tými podbehnutými veľmi dobre. No a ešte si to prekonzultujeme s našim teda odborným poradcom, pánom docentom Avákom, ktorý má naozaj veľmi dobré oko a uvidíme teda, čo on zbadal. Ďakujem pekne. Maťo Baluch v podstate nepatril medzi takých hlavných aspirantov na finále, lebo aj podľa časov bol v polovičke druhej desiatky, okolo 12. 15. miesta. Napokon zabojoval, dvakrát si zlepšil osobný rekord na 50-70 a na 50-59, dobre pamätám. A napokon to bolo veľmi solidné 7. miesto v konkurencii silnej vyše 30 prekážkarov, takmer 30 prekážkarov. Maťo, predpokladám, že podľa tej reakcie, keď si postúpil do finále po semifinálnom behu, tak to bola strašná radosť. Si veľmi spokojný asi s tým, čo si dosiahol. Áno, tak určite, keďže som tam šiel so 14. časom, skončil som 7. takže som niektorých určite aj prekvapil, určite aj seba. A keď som sa dostal do toho finále, som bol určite neskutočne rád. Ja som sa to dozvedel až potom po behu. No a to bol vlastne taký môj cieľ na týchto majstrovstvách, že aspoň to finále by som si mohol dostať. Ešte na chvíľočku doplňujúcu otázku dám. Tréner Edo Kováč vravel, že po tú 7. prekážku to bolo vždy super a potom po tej 7. prekážke prichádzali rôzne problémyky. Vnímaš to aj ty tak, že? Áno, určite stále sú tam ešte tie rezervy, hlavne tá druhá zakrutá od tej 7., 8., 9. prekážky. Viem, že tam by som mal vymieňať nohy, mal by som ich na 16 krokov, len ešte stále mám taký rešpekt a to musíme dotrénovať. Čiže Ema to zvládla teraz tých 10 úplne perfektne, ty si zvládol zatiaľ 7, keby si zvládol 10, možno by to bolo asi aj iné. Ešte. Áno, určite sa dá ešte skresať ten čas, určite aj pod 50 sekúnd. Ďakujem pekne. Prezident Slovenského atletického zväzu Peter Korčok, čo vraví na toto celkom úspešné vystúpenie slovenskej výpravy, ktorá skončila 17. v celkovom hodnotení?
Tak ja som mimoriadne rád. Som rád za celú tú generáciu športovcov, že majú vôbec šancu súťažiť na významných podujatiach. Keďže minulý rok korona priniesla to, že vrcholné podujatia sa odkladali. Teraz sme si veľmi priali, aby práve majstrovstvá Európy do 23 rokov boli. Lebo sme predpokladali, že to môže dobre dopadnúť. Máme veľmi silnú generáciu športovcov do 23 rokov a nakoniec sa to naplnilo úplne, myslím si, že do bodky a ja som nesmierne rád. Teším sa z úspechu Emy a teším sa aj z úspechu ostatných. Myslím si, že ešte keby tá Gabika skončila do 8. miesta, čo určite na to mala, tak naplníme na 100% všetky naše očakávania, ale získať zlatú medailu nás začlenuje medzi tie úspešné zväzy, čo som veľmi rád. Ďakujem pekne. Nech sa páči, teraz tu priestor na vaše otázky pre kohokoľvek. Michal Runák, Tasr. Ja by som sa chcel opýtať Emy, že logicky, že si vyhrala, tak si asi tušila, že aj ten čas bude dobrý v tom prvom momente, že potešil, prekvapilo ťa viac. Prekvapilo ťa ten výsledný čas? Hej, prekvapilo, pretože no, síce na jednej strane ja som dúfala a verila som v to, že by mi to konečne mohlo výjsť a zbehnúť si osobný rekord a zbehnúť pod 55 sekúnd, lebo som vedela, že na to mám natrénované a že to vo mne je, ale priznám sa, 54-28 som nečakala. Ja som si myslela, že taká moja hranica tento rok by mohla byť okolo 54-60, takže ma to o to viac prekvapilo a potešilo. Niekto, ak je? Ak sa páči. Marek Arpoš, Markíza. Ja sa spýtam, Ema, vy ste sa netajili tým, že tento šampionát je takým vašim vrcholom sezóny a olympiáda je už taký nadplán, ale vo svetle tej zlatej medaily menia sa nejaké ambície? Ambície na olympiáde? Ja ostávam zatiaľ takisto nastavená ako pred šampionátom, že môj cieľ, teda aj s trénerom sme si povedali, že by som mohla postúpiť do semifinále a tam následne bežať znova nejaký dobrý výkon a uvidíme podľa toho výkonu, čo tam zbehnem v tom, alebo nie, tam sa zamotala. Teda, nie. Chcela by som bežať na olympiáde aspoň taký podobný výkon, ako som bežala teraz v tom finále a podľa toho výkonu uvidíme, kam ma to dostane a vlastne aj tak bude všetko záležať, ako sa bude priamo bežať na olympiáde. Máš možno nejaký taký vysnený čas, kam by sa to dalo ešte tlačiť? No, po tomto čase už ten je pre mňa dosť kvalitný a takže už je to len, že asi sa nechám prekvapiť, čo ešte vo mne je tento rok. Ešte otázku na pána trénera, ak môžem. Formu ste teda ladili na toto podujatie, na majstrovstvá Európy do 23 rokov, tak ako udržať to momentum až do toho, ako bude vyzerať tá príprava pre to olympijské? Presne tak, formu sme časovali práve na tento šampionát. Teraz si budeme musieť trošku oddychnúť, budeme musieť dobre zvládnuť aklimatizáciu a budeme sa musieť poradiť aj s tými podmienkami, ktoré nás v Tokiu čakajú. Ešte sa poradím, ako to spraviť čo najlepšie, no a pár tréningov určite ešte absolvujeme aj priamo v Tokiu, no a budeme sa snažiť o to, aby tá forma ešte sa udržala, aby naozaj tam sa predviedla ešte v dobrom svetle. Takže nejaké zásadné zmeny neočakávate, prípadne niečo, na niečo sa zamerať, aby to bolo ešte lepšie? Teraz už moc sa toho nedá stihnúť spraviť, keďže ten čas je krátky a on sa vlastne skráti ešte aj to samotnou aklimatizáciou. Ale nie, nejaké zmeny už v tréningu výrazne sa robiť nebudú, už sa to bude len ladiť smerom k rozbehom. Prvé bolo, prvý pocit po dobehnutí bolo, že teda som si povedal tak sám v sebe, že sme to zvládli. No a až potom ma zaujímal čas a keď som zbadal ten, tak som tiež zostal možno podobne prekvapený ako Ema. Aj keď teda podobne ako aj Ema vravela, čas okolo 54,5 som očakával, že by bolo možno v jej silách.
ale v prípade, že sa jej podarí naozaj zbehnúť všetkých tých 10 prekážok bez výraznej chyby, alebo teda bez chyby a v tých podmienkach, aké boli priamo vo finále, tak bol reálny aj tento čas. Čo budete vy považovať za úspech na olympijských hrách a čo si myslíte, že je možno v prípade naozaj bezchybného výkonu, čo je možné? Ja zase musím zopakovať to, čo povedal Ajma, lebo my sa o tom rozprávame. Takže ten cieľ sa pre nás nejak výrazne nemení. Myslím si, že keby Ema skončil na olympijských hrách okolo 16. miesta, takže by to bol veľmi dobrý úspech pre ňu. A asi, no tak, toľko. Ešte sa spýtam. Ja tak všeobecne, pán tenzer, hlavám možno aj Rajmu, že tak všeobecne očakávaš na tej olympiáde, tie atletické výkony, že asi nebudeme môcť čakať nejaký viac svetových rekordov skrz toho, že bola tá pandémia a tie podmienky na trénovanie boli také obmedzené. Čo si o tom myslíte? Že či to bude mať vplyv a aj teda súvislosti teda s Eminým časom teraz, že nebude to platiť, že dočkáme sa na tej olympiáde, aj teda v iných disciplínach, v tých bežeckých disciplínach, že dočkáme sa nejakých možno časov najlepších svetových, alebo ako toto bude? No zhodou okolností teda 400 metrov cez prekážky si myslím, že je momentálne najatraktívnejšia disciplína, keďže pred pár dňami padli obidva svetové rekordy, či už v mužskej alebo ženskej kategórii. Takže myslím si, že práve v týchto disciplínach to môžeme očakávať na olympijských hrách a všetci tí športovci to ladia na tie olympijské hry, práve teda na tie olympijské hry. Takže forma im bude stúpať a myslím si, že všetci sa tešia, že po dlhej dobe je vrcholné podujatie, takže všetci budú naozaj pripravení na 100%. Energiu v sebe, teraz ste mali cestovanie, vlastne v podstate ešte tento týždeň ste nedocestovali, ešte sa budete presúvať do Tokia, ako to celé vnímate z tejto stránky? Tak musím si trochu oddychnúť a hlavne dospať to, čo som nespala, ale myslím, že keď si oddychnem a opäť zregenerujem, tak budem mať opäť toľko síl ako pred šampionátom a budem pripravená na olympijské hry. Ešte stihli aj nejakú mini oslavu? Alebo bude, alebo až to budete riešiť celé? Možno len takú malú doma, možno s rodičmi doma, ale ako to platí u nás s trénerom, sa môžeme tešiť 24 hodín a potom sa už sústrediť na ďalšie preteky, takže asi by som to nechala až po sezóne. Tak približne predstav, že koľko ste dostali gratulačných SMS-iek alebo správ potom vašom finále? Nespočetne veľa, neviem, fakt dosť a už som si aj myslela, že už som teda všetkým podpisovala a poďakovala sa, ale potom to znova pokračovalo, takže veľa. Bolo to v stovkách až, alebo len desiatka? Podľa mňa by sa aj nazbieralo cesto. No ja nemám odhad, takže ja som mal cesto, ty si musela mať 8 viac. Tak áno. Tak ja sa spýtam ešte Marta Balucha, aby nám aj on niečo ešte povedal. Prejdol sa vlastne majstrovstvami Európy do 20 rokov, skončila ako ten vrchol jeho. A čo plánuje v zvyšnej časti sezóny? Či ešte plánuje prípadne zautočiť na osobách, alebo čo sú jeho ďalšie ciele? Alebo dovolenka teraz nejaká bude až potom? Tak určite teraz po vrchole budeme mať oddych. V trenéru sme to tak naplánovali, že budeme mať určite oddych, aby sme nabrali ďalšiu motiváciu a ďalšiu energiu do budúcna. Myslím, že ešte budú nejaké ligy, Česká liga a Slovenská liga, tak tie ešte budeme behať a potom sa už len budeme znova pripravovať na zimnú prípravu a na ďalšiu sezónu. Tak troška nezavidíte, neviem, že ona ešte nekončí tým vrchom a ide do toho Tokia. Možno tie 3 roky v Paríži by ste asi chceli byť aj... Tak ako olympiáda je asi sen každého atleta a každého športovca. Určite tak mierne zavidím. Ale určite aj si zaslúžim podľa mňa nejaký oddych po tých majstrovstvách. Takže aj za to som rád. Ďakujem pekne.
Ešte niekto niečo? Ak nie, ďakujem pekne všetkým piatim našim hosťom, že prišli medzi nás v toto pekné poludne pondelkové a teraz sú všetci k dispozícii.